Na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Seredi poslanci rokovali o podaní žiadosti o nenávratný finančný príspevok týkajúci sa inštalácie fotovoltických zdrojov na budovy základnej školy Juraja Fandliho a materskej školy ulice Komenského A. Mesto Sereď hľadá možnosti zníženia nákladov na energie na prevádzku budov škôl, ktorých je zriaďovateľom. Z toho dôvodu sa rozhodlo zareagovať na výzvu vyhlásenú operačným programom Kvalita životného prostredia, ktorého dotáciu by použilo na inštaláciu fotovoltických zdrojov energie na budovy školských zariadení. Pôvodne sme chceli fotovoltiku na základnej škole Juraja Fandliho riešiť ako súčasť projektu zvýšenia kapacít, keďže v tom prípade by sme museli preukazovať 30% úspory. Tým, že základná škola Juraja Fandliho je zateplená, majú vymenené svietidlá a tak ďalej, tak tam by bol problém preukazovať merné ukazovatele. Preto sme sa rozhodli rozdeliť to na dve časti a zvlášť podávať v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia fotovoltiku ako samostatný projekt. Okrem základnej školy Juraja Fandliho plánujú fotovoltiku nainštalovať aj na budovu materskej školy ulice Komenského A. Prečo sa mesto rozhodlo práve pre tieto zariadenia? Lebo sú to zateplené budovy, sú to budovy, ktoré majú strechy takisto zateplené, takže to umiestnenie tých fotovoltaických panelov by bolo v poriadku. Máme takto strechu pripravenú aj na základnej škole Jana Amosa Komenského, ale tá budova má tak malú spotrebu, to znamená, že tam by sme ani nezapadli do toho, aby sme mohli podávať žiadosť. Silvia Kováčová nám taktiež prezradila, či plánujú týmto smerom pokračovať aj v prípade ostatných škôl. Najväčší problém máme s B budovou, s budovou bývalej základnej školy Pavla Orsaga Hviezdoslava, ktorá nie je ani zateplená, maximálne, že má vymenené okná, ale tie už teraz nespĺňajú tie kapacity alebo tie podmienky, ktoré sú na úspory. To znamená, že túto budovu potrebujeme komplet zrekonštruovať a v prípade prípravy dokumentácie bude riešená aj fotovoltaika, ale teda najprv musí byť zateplená, musí tá strecha takisto byť zateplená, aby to tam mohlo byť umiestnené. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.